Pán očetrovateľ, prineste mi pána Fantociogo. Nechte mne. Sadnote si. Nie tam sedno, tu sedno. Aha, prepáčte. Tu sedno. Prepáčte. Tu si sedno. No tak, čo tu dneska máme? Vy nejíst, vy kúkať, ja jíst. Ne. Vy prišla ja šuko šúťať. Ja nejíst. Ty bola taká teraz musíš byť taká, šúka. Ja nejím. Vy nejíst, ja jíst, vy kúkať. Ja znám tých kamaráta, ty zbil. Tam, jak jíst. Ty nejíst. Kamarát dostal bitku. On dostala byta, ty prišla ja posedieť, ty vakerovať. Ja nejíst. Ja jesť, ty kúkať. Tie karbanátky. Sú tam 4 druhy. Nejíst. Sú tam 4 druhy masovena. Rikoňa, gurumňové, kozové a sír. To musí byť veľmi fajné. Vy nejíst, vy kúkať. Vy nejíst. Vy nejíst, ja jíst, ty kúkať. Vy nejíst. Vy jíst. No. Fanto, ty vidíš? Pane Fertiku, poďte ho zobrať! Už ide to! Fertiku, zabere!